Stretnutie ste zahájili výraznou streleckou a hernou prevahou, zaobišli ste sa aj bez zbytočných vylúčení, no predsa, nebol jeden gól v prvej tretine málo v súvislosti s vašou aktivitou? Tak samozrejme, posledné zápasy trošku tá efektivita sa u nás odklonila, ale dôležité je to, že sme to zvládli a opäť sme si pripísali ďalšie víťazstvo a 3 body do tabulky. Tréner Kaskinen zvolil neobvyklé rozdelenie do formácií. Cítili ste sa komfortne v tejto zmenenej zostave? Nechýbalo tam vzájomné porozumenie? Tak samozrejme, čím viac zápasov hráme spolu, tým lepšie nám to pôjde. A ja som teraz s Mišom Mrazikom a s Rogim, takže snažím sa chlapcom pomôcť ako najlepšie viem. A myslím si, že tieto dva zápasy, čo sme boli spolu, tak sme si vytvorili celkom solidné šance na gól. Ja pevne verím, že keď spolu budeme ďalej hrať, že sa presadíme aj strelecky, aby sme pomohli tomu mužstvu k víťazstvám. Motivovaní Liptáci zvýšili tempo hry v druhej tretine. Boli veľmi dôrazní, no gól, ktorý vyťažili, padol z presilovky, ktorú zavinil neúmyselný faul. Súhlasíte? Tak samozrejme, Mikuláš posledné zápasy hrá veľmi dobre, zbierajú body, takže veľmi nepríjemný súper dnes pre nás, ale ako som povedal, je veľmi dôležité, že sme to zvládli za 3 body dnes. A nešťastné puky, ktoré skákali okolo vašich hokejok a po bránkovisku, vám vrátili daň pri rozhodujúcom gole. Očakávali ste však, že sa s posledným mužstvom tabuľky takto potrápite? Tak ako som povedal, na tú tabuľku sa vôbec netreba pozerať, pretože Mikuláš, myslím, že z posledných 7 zápasov dosť veľa zápasov povyhrával, takže sú na nejakej víťaznej vlne, dávajú veľa gólov v zápasoch, takže my sme sa sústredili na svoj výkon a samozrejme v tej tretej tretine si myslím, že už tam bola obrovská premaha naša a ten gól tam bol na spadnutie a išli sme si za tým šťastím a priklonil sa na tú našu stranu a vravím, sme strašne radi, že sme to zvládli za 3 body. Vyrovnanosť ligy opäť dokázali posledné minúty zápasu. Cítili ste sa byť na koni alebo práve naopak pod tlakom? Tak jednoducho, my sme hrali to, čo sme hrali celý zápas. Napadali sme ich rozohrávku a vlastne dôležité je to, že sme sa nestiahli a nezačali sme nejak brániť po tom strednom gole, ale ďalej sme pokračovali v natlakovej hre a chceli sme pridať ďalší gól. A ja som išiel tam v posledných sekundách sám na bránu, žiaľ Bohu som gól nedal. Ale vravím, my sme mali jasný cieľ dnes vyhrať a to sme splnili.